Salam alejkum, toto video bude trochu iné než tie ostatné. A to z takého hľadiska, že vám teda porozprávam o svojej vlastnej skúsenosti, o tom, akým spôsobom, prečo som sa rozhodla prijať islám. Ja som neprijala islám preto, že by som sa vydala, takže nie na základe toho, že by som prešla k islámu na základe viery manžela, ale kvôli teológii islámu ako samostatného celku. Takže začala by som asi tým teda, že pochádzam z kresťanského prostredia, takže som poznala Bibliu, zapájala som sa do takých tých biblických súťaží a tak ďalej. No a teda pre mňa, ja som teda sa dostala k islamu takým spôsobom, že som sa začala pýtať na niektoré veci, ktoré mi v Biblii nedávali zmysel, čo sa týka kresťanského učenia, a to teda hlavne osoby Mesiáša Ježiša. Takže som teda si to študovala, porovnávala som si to, ako to majú iné náboženstva, ako k tomu pristupujú, teda akým spôsobom k Mesiášovi Ježišovi pristupuje judaizmus a nakoniec aj islám. Islám ale pre mňa nebol nejakou jednotkou vo výbere, čo sa týka toho, že by som sa k nemu od začiatku prikláňala, to vôbec. Mala som také obdobia, kedy som si hovorila, že Boh neexistuje. Čo ma ale niektoré situácie, ktoré sa mi stali v živote, potom presvedčili o opaku, takže som sa rozhodla, že budem teda si to nejako ďalej študovať. Prešla som si nejaké knižky, čo sa týka buddhizmu, nejaké knižky, čo sa týka hinduizmu. Potom som si samozrejme prešla teda starý zákon, judaizmus a tak ďalej, takéto tieto všeobecné veci, čo sa týka aj spojeného z kresťanstva. Prečítala som si rôzne teologické úvahy ohľadom Ježiša aj z kresťanstva, ale teda aj z tých inakších pohľadov. No a islám som si nechávala úplne bokom, keďže som si hovorila, že taktiež som bola taký človek, ktorý čítal médiá, akože tie bežné, mainstreamové. A keďže islám je tam väčšinou vykresľovaný dosť negatívne, tak som sa nejako neodhodlávala dosť dlho, čo sa týka toho, aby som sa pozrela na jeho teológiu. Potom však som si povedala, že nemôžem túto vec preskočiť a proste keď sa chcem rozhodnúť naozaj zodpovedne, tak by som si mala prečítať všetko. Takže čo sa týka takých tých najväčších náboženstiev a až potom si vybrať. Takže som si začala čítať Korán, no a ako som si začala čítať Korán, tak vlastne som začala tam vidieť také dosť veľké spojitka s tým, čomu verím ja. Verila som tomu, že Ježiš sa modlil k Bohu, tam to bolo popísané rovnako. Verila som tomu, že Ježiš dostával moc od Boha, tam to bolo popísané rovnako, akože čo sa týka tej osoby Ježiša Krista. A tie ostatné veci, čo sa týka takého sociálne spoločenského konštruktu alebo takých tých ostatných, dajme tomu až spojených vecí s politikou, tak aj dokonca tie veci tam dávali v určitom slova zmysle väčší význam, keď boli vysvetlené, než v tých ostatných. Ja neviem, teraz spomeniem už len to, že Korán napríklad obsahuje aj dedičské právo, čo sa týka žien. Napríklad v Biblii to nenájdete tam, keď by to nebolo spojené so sekulárnym právom, a teda humanizmom, renesanciou a tak ďalej, tak ženy by nededili. Respektíve by nemali tieto práva. Takže mi to prišlo celkom zaujímavé, že tam už v tom náboženskom práve to bolo akoby, už je to tam zasiahnuté, je to tam akože spísané niektoré tieto veci. No a ako som si vlastne ďalej ten islám študovala a čítala som si viac a viac o tom, lebo ma to celkom zaujímalo. Netrvalo to ani týždeň, ani mesiac, trvalo to roky. Tak v určitú dobu, v určitý moment som vlastne došla k poznaniu, že sa už nemôžem vrátiť späť. Ale obávala som sa, mala som teda milióny rôznych obáv, prečo nie, prečo by sa takto nemal zmeniť môj život. No a modlila som sa tak, aby ma Boh viedol po priamej ceste k nemu, akákoľvek táto cesta bude. No a vlastne jeden večer som si uvedomila, keď som sa takto modlila, že by teda ma Boh viedol po priamej ceste k nemu, bez ohľadu na to, či to bude cesta taká alebo taká, tak som si uvedomila, že vlastne ja sa už ku kresťanstvu, aj keď pochádzam z kresťanskej rodiny, nemôžem vrátiť, pretože tomu neverím. Neverila som tomu, že Ježiš je Boh. Verila som, že sa modlil k Bohu, že sa kláňal Bohu, že vykonával zázraky a kriesil ľudí s Božím povolaním. Takže vlastne som si uvedomila, že v tejto komunite alebo v tomto spoločenstve kresťanov už nemá miesto z takéhoto hľadiska.
Taktiež som si uvedomila, že k judaizmu mám veľmi ďaleko, keďže som Ježiša prijala ako proroka. No a v podstate som si uvedomila, že jediné východisko z mojej situácie je prijatie islámu, keďže som verila v jediného Boha, akceptovala som Mesiáša Ježiša ako proroka, nie ako Božieho syna a nie ako Boha samotného, ale ako Mesiáša proroka, takisto ako to má vlastne islám. Nedokázala som už nejakým spôsobom sa spätne dať do toho, že by som uctievala Ježiša ako Boha, že by som sa modlila ako katolík ku Panne Márii a orodovala u nej a tak ďalej. Považovala som sa to za negatívnu vec, keďže som to považovala za modloslužbu. A to nie len z toho hľadiska, že to majú takto aj protestanti, ku ktorým som medzi tým dosť akože často sa s nimi rozprávala, čo mi tiež dávalo väčší význam ako v katolicizme, ale aj z toho islamského hľadiska, kde to je ešte viacej vysvetlené. No a keď som došla teda do toho momentu, kedy som si uvedomila, že ja už sa nemôžem a neviem vrátiť späť ku kresťanstvu, pretože to fakticky neverím. Nemôžem sa vrátiť ani ku nejakému judaizmu, pretože som prijala Ježiša ako Mesiáša a proroka. Tak v podstate som došla už len k tomu, že môjim jediným tým, kde môžem patriť, je islám. Nič iné mi v tomto momente už potom nedávalo nejaký iný zmysel, pretože už som nemohla sa ani vrátiť do žiadnej inej komunity. Čiže keď človek dôjde k takémuto nejakému seba uvedomeniu si, čomu vlastne verí, a ak dôjde k tomu, že verí, že Mesiáš Ježiš bol prorok a Mesiáš a zároveň verí, že Boh je Boh, tak už nemá ani nejaký iný východzí bod z tohto, než pridať sa, alebo teda prijať plne islám. Ak chce niekam patriť do nejakej skupiny, ak by chcel byť v nejakom spoločenstve ľudí a spoločne takto oslavovať Boha, modlitbou a tak ďalej, slavením sviatkov a inými vecami. Pretože tie ostatné spoločenstva vlastne ho už nepríjmu. Neprijali by ma ani kresťania a ani Židia, samozrejme, lebo tam by to bolo proste, že veríš, že Ježiš bol prorok, tak choď preč od nás, chuť ku kresťanom by to bolo. U kresťanov by to bolo odpáľ, lebo proste nám tu vymýšľaš veci, ktoré narušujú dogmatiku kresťanstva. Takže ani u jedných, ani u druhých, tak jak sa to píše v Koráne, ani Židia, ani kresťania s tebou nebudú spokojní, kým sa k ním nepridáš akože tým, že nezradíš vieru v jediného Boha. Takže keď som došla k takémuto vlastne záveru, čomu verím, tak som potom vyslovila šahadu. No a to bolo vlastne to, že kedy som prijala islám tak akoby oficiálne, lebo do islámu sa nevstupuje nejakým spôsobom, nepotrebujete nejaký krst, nepotrebujete ísť na nejaké špeciálne miesto, ale je to zmluva medzi človekom a Bohom, kedy človek vysloví to, čo mu verí a vysloví, že verím v jediného Boha a vyznávam, že Mohamed bol jeho posledným prorokom. No a vtedy sa vlastne človek stáva moslimom, ten predchádzajúci jeho život je mu akoby pred Bohom zmazaný alebo odpustený a on začína úplne od znova, takže všetky tie skutky, ktoré predtým urobil, mu Boh akoby odpúšťa a on začína ten svoj život podľa Božích pravidiel a snažiť sa žiť spravodlivo podľa islámu. No a tým som sa vlastne stala v tom momente moslimkou. Bolo to taký zvláštny pocit, lebo vlastne som si v tom momente priznala, kým som, čím som, v čo verím a bolo to fajn. Ako uvedomila som si, že som konečne tam, kam patrím. Takže toto je asi takto v skratke, no a potom v ďalšom videu vám poviem, ako mi to skomplikovalo môj predchádzajúci život.